Tí, ktorí ostali v smútku, že posledných pár dní nevznikla na Slovensku žiadna nová demokratická strana, teraz po okreju, pozor. Mikuláš Vareha, viackrát odsúdený kráľ Zemplína, ktorý sa snažil presvedčiť súdy, že lykožrútov nakupoval ako krmivo pre zvieratá, ohlásil vznik nového subjektu. Muž s prezývkou Baron von DPH už vo väzení založil politickú stranu Agent 777 Sociálna demokracia. Minulý týždeň však ohlásil vznik novej strany s názvom Hnutie Stabilita. Vareha sám seba predstavuje ako prvého politického ponovembrového väzňa a bývalého prezidenta slovenských boxerov amatérov. Strana s tromi členmi, pozor, chce garantovať dostupné bývanie, dostupnú dopravu a dostupnú dobre platenú prácu pre všetkých 5 miliónov občanov. To je program. Tak Vareha založil stranu v base a neuvedomil si, že je taká zásada, že voliť a zakladať stranu v base môžu len tí, ktorí sú tam trvalo hlásení. A keď, alebo o to požiadajú. No. Trvalý pobyt, no vidíš? Trvalý pobyt. Áno, to by som mu aj doprial. Otázka, ale on také veci sľubuje a to je veľká otázka, či to vie splniť. Ale istota je, že to určite vie nafakturovať. To je isté. No ten Vareha, on vlastne založil tú stranu, ale on čerpal tú inšpiráciu zo svojho toho nedávneho pôsobenia, čiže vlastne garantované bývanie, práca, to sú všetko, to sú vlastne veci, ktoré majú ľudia v base. Aj pláca. Aj pláca, ale my si uvedomíme, že vlastne... Dostupné je všetko. Aj dostupné je všetko, áno, ale my si uvedomíme, že všetkých 5 miliónov občanov Slovenska do tej basy nenapcháme, ale... Ale tiež by som rád pripomenul, že detská práca je zakázaná u nás, takže tých 5 miliónov občanov nemôže pracovať. Ja neviem, ale nekaz mu to. Chudák má pekný program. Skôr si myslím, že týmito nezmyslami on si dláždi, podľa mňa, späť cestu do basy. Na. Už si mu to takto mal dobre vymyslené. Ale ja napríklad tomuto fandím. Mne sa páči, tento, že... to je taký takzvaný nový model, lebo viete, my... Nám idú ľudia do politiky, ktorí tam prídu a potom musím na nich dávať pozor, lebo robia všelijaké čachre machre a skončia v base. A on to zobrá z opačného konca. On si už svoje odsedel. Hej? On si už svoje odsedel, čiže už keď do politiky my vieme, on vie, kam sa už nechce vrátiť. Hej? Už nemusíme na neho dávať pozor. Ja by som to robil teraz tak, že aj teraz vznikajú tie nové strany, poslať ich všetkých, napríklad Hegera, Spola, títo do basy, na rok, dva, nech zistia, aké to je. A potom až by sa mohli uchádzať o tú stranickú funkciu. A to by bolo akože podľa mňa krásne. Keď by krásne boli na tých tlačovkách vychudnutí, také tie prepadnuté oči, taký ten... Že prepač, Tomáš, strašne sa mi páči tento nápad. Nesmer na ňo podal trestné oznámenie. Za chvíľu si tam budem. Ale potom, keď vyjdem... Do politiky, nová strana. My ťa budeme sledovať, neboj klasická sa. Klasická trojčlenka. Ako to už Prečet navrhoval v jednom, teda v diele Úžasná zemneplocha v takom cykle, tam bol kontinent, kde keď ľudia zvolili niekoho do funkcie, okamžite išiel do basy. Áno? No, lebo to šetrí potom neskoršie problémy. No. Vyvinie sa to potom pozitívne, hej, z toho negatívne. Však z basy sa dá uradovať. Ne? Dá, jasne. No. Neviem, prečo to hovorím, ale asi sa dá. Asi sa dá.